Nazdar, nazdar, tu Kopačkovo, mám tu zaujímavé video, ako zmeniť náladu ľudí v priebehu možno 20 sekúnd. Toto video sa stalo virálnym a myslím, že ak si ho nevidel, tak rýchlo sa naň pozri. A týmto videom nechcem vyvolať žiadny hate, proste je to na čisto pobavenie. Ak máš podobného kamoša, babraka, prosím ťa, hoď dole do komentára, označ ho, nech sa samozrejme na to pozrie tiež. A nič iné mi teraz neostáva, len ti to pustiť a vychutnaj si to.